ja mám manžela, ktorý 5 rokov robil v dubbingovom štúdiu a to je brutálne ťažké, to je strašná makačka. To robia najväčší profici, takže vlastne ja som sa tak pripravila na to, že je to brutálna makačka, je, ale ten priebeh oveľa hladší, ako som si myslela, lebo je to výborná pani režisérka, ktorá ma plne podporuje a ono sa to celkom vyvíja dobre, podľa mňa. Na to, že to robím prvýkrát, je to super. Ja verím v život v nekonečný, kdekoľvek, aj vo vesmíru, ja pôjdem mimo vesmíru, alebo ešte možno bude niečo mimo vesmíru. Ja verím, že dobro a zlo neexistuje, že existuje len nejaký holý fakt a potom nejaká chybná interpretácia, že aj to zlé, čo si ľudia myslia, že je zlé, je vlastne pre nich dobré, len to zistia až oveľa neskôr.